Vážené dámy a páni, je tu 12 komerčných bank z celej Európy, významných komerčných bank z celej Európy, vrátane Európskej banky pre obnovu a rozvoj, ktoré financujú celý projekt R1. A Európska banka pre obnovu a rozvoj financuje 27% z projektu R1 medzi Zvolenom a Nitrou. Tieto banky nám oznámili, že je potrebné ešte urobiť malú novelizáciu v zákone o verejnom obstarávaní, aby tam nebola ročná lehota, ktorá ich núti odložiť financovanie tejto diaľnice až o rok, ale že pokiaľ zmeníme tento zákon len v tejto veci a skrátime tú lehotu na 30 dní, tak môžeme uzatvoriť financovanie diaľnice R1 alebo rýchlostnej komunikácie R1 veľmi rýchlo. Tak sme to jednoducho urobili, pretože chceme uzatvoriť financovanie s komerčnými bankami. Takže, vážené dámy a páni, my chceme zabezpečiť financovanie R1. Máme na to 12 európskych bank, komerčných vyspelých bank, vrátane Európskej banky pre obnovu a rozvoj. Len títo financujú tento projekt. Oni nás požiadajú o zmenu zákona. My tak rýchlo urobíme, lebo dnes naozaj životne potrebujeme verejné investície v Slovenskej republike kvôli finančnej kríze. A SDKU zvolá tlačovú konferenciu a vyhlasuje, citujem: Vláda ide zrejme poslednou novelizáciou zákona o verejnom obstarávaní kryť obrovský škandál. Dnes ešte nevieme povedať, aký. Nestihli sme si to preštudovať do takej hĺbky. Vieme, kto je investorom na takýchto verejných obstarávaniach. Sú to mecenáši a sponzori Smeru. Chce snáď SDKU tvrdiť, že 12 európskych bank, vrátane Európskej banky pre obnovu a rozvoj, ktoré kompletne financujú výstavbu R1, sú mecenáši a sponzori Smeru? To sa to SDK už naozaj úplne zbláznilo? Je to čosi, čo nemá obdobu na slovenskej politickej scéne, spôsob, akým SDK bráni rozvoju tohto štátu, pretože nemá inú politiku, je to len politika útočenia na všetko rozvojové, na všetko, čo môže tejto krajine pomôcť.